Určite to každý z nás pozná. Problémy, nervozita, stres. Ale viete, kde sa najlepšie riešia problémy? No povedz, kde? No predsa v pravej slovenskej krčme. Poďme sa do nej pozrieť. Feri! Jožku, vítaj! Jak się masz? Už sme sa dlho nevideli. No, ani ja tebe. Co nového? Co taký vyoblekaný? No, ani sa nepýtaj. Radšej nade. Ani hovoriť nemusíš. Poď, sedíme, ne? Počkaj, idem k tebe bližšie. Sadni, ne? Ako si keď sa ti ruky trasú. Málo pijem. No. Prečo? No není času, však vidíš robota. Najmä teda. A dajme, nebuď šmutný, však še pije. No. Veru, veru. No čo nového? Čo taký vyoblekaný? Neveril by si mi. Žena mi umrel. Jo, tak to musíme vypiť. Jo, najmä teda. Pali. Dobrá. A čože ti ešte dneska prihodilo? Neuveríš, na pohrebu som bol žene. A jak bolo? Bolo. Išiel farár vpredu s krížikom tu v strede. Mal krížik. Chlopi ženu niesli nad hlavami moju. A ministranti vieš čo robili? Co? Neuveríš. No co? Písničky spívali, smutné. Máš pravdu, treba vypiť. Najmä teda. Však sa ti budú ruky trasú. Veď stále málo pijem, však vidíš. Čož? No čo ešte doma robilo? Neuveríš, Jožo. No co? Co? Žena mi umrel. Joj, ale ja čo tak skoro v krčmiši? No vidíš. No vidím. A co, jak bolo ešte? Ináč, parádne. A na pohrebuši bol keď taký vypešakovaný? Však vidíš ma, nie je vyfešakovaný, košela sem, všetko, čo má byť, nie? Vidím, a jak bolo? Parádne bol. Tam išli ministranti, mali fľašu, takto ju niesli a spívali pri tem. Hej, tak na ministrantov! Dajme na ministranta. Ale neuveríš, čo sa tam dialo potom. No to potom povyprávaš, dopijeme. Nie. Tak dopíme tu. Na ministranta. Na ministrantovke tak pekne spevali. Farár musel tú ženu moju niesť sám na hlavu. A chlopi co robili? Chlapi, sa pýtaš? No, Sťatí v priekope boli vyvalaní. a ľudia kde boli? Ľudia, ti ani neprišli. Joj, smutný pohreb. Smutný bol teda, no. Dajme teda radšej. Smutný. Ťa trase teda ako tu. Čím vás pijem, tým vás trase. A, Slabé. slabé, dajme teda. Ale, Feri, tak som ťa dlho nevidel. Ty, ani ja tebe. Si až tak pekne, ale... No co nového povedz? Jaké ja mám šťastie? Jaké? Žena mi umrela. Šťastia! A moja nedaj Bohu. Tak vypíme na Na ne. moju ženu. Aj na tvoju teda. Na moju ne. Prečo? Máš za chvíľu. Dobre. Dáme teraz na tú moju, he? A sebe ulej, ne? A však, a dobre. A potom nám ešte aj na tú moju. Áno, aj na tvoju. Dobre. Ale už pali. A mňa už neostane na doma. Ostane ti, neboj sa. No nenabí. Sa ti trasú tie paprče ako... Veď to keď stáhneme, už prestane. Tak teraz na tú moju. Na tú tvoju. Nech sa jej darí ako tvoje. Dobre.
vyobliekaný. Ty, na pohrebe som bol, parádne. Žena predu s krížom išla, farára chlapi nesli a ľudze a s ministrantami petardy pušťali. Dajne, vypíme! Veru tak, dajme veru. A ty čo tu robíš? Čo? Tak si povedal, že nebudeš piť. Čo to má byť? Však sme nedopili ešte. Daj si s nami! Ideš? Čo ty tu? Však si seba nevieme. No tak idem, no.